Ahojte, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe. Moje meno je Michala Šormanová a pred kamerou mám... Liviu Vysocku. Livia je tu u nás ostrieľaná účastníčka. Koľkýkrát si na tomto kempe? Už štvrtýkrát. Fíha, čo ťa motivuje sa sem stále vracať? Igor Kopček. To je krásna motivácia. Dostávaš od neho nejaké špeciálne informácie a dobre cielené rady? Určite áno. On je najlepší expert a odborník. Čo sa ti páčilo na tomto kempe v porovnaní s tými predtým? Každý jeden kemp je o niečom inom a stále je tu nejaký nový host a stále sa dozvieme nejaké nové veci, takže vždy je to o niečom inom. Čo konkrétne si zoberieš z tohto kempu do ďalšej prípravy? Budú to asi hlavne informácie od Ksenie Ševelovej, ktorá sem prišla až z Ruska a nám povedala o svojich skúsenostiach, svojich grífoch, takže určite niečo z tohto. Robíš kardio? Áno, až 5 minút. Čo robíš tých 5 minút? Počúvaš nejakú hudbu? Počúvam. Možno do ďalšieho kardia by si mohla zobrať do sluchadiel Honza Cavalier podcast. Určite áno. Ďakujem ti za rozhovor. So mnou sa rozpráva veľmi dobre. Ahojte, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe. Ja som Michala Šormanová, za tým East Labs a tu pred kamerou mám... Jarku Hricovú. Ahoj Jarka, ako sa ti páči tento Bikini Fitness Camp? Je to super. Čo si zjedila, to odniesla? Čo sa ti najviac páčilo? Veľmi veľa skúseností, pretože vôbec nikdy som nestala ani na pódiu, ani som nesúťažila, len som si tak cvičkala sama pre seba. Hlavnou mojou činnosťou je výživa, čiže som výživový poradca a tak som si povedala, že tak možno nainšpirujem aj tie moje klientky k cvičeniu aj tým, že by videli, že sa to dá aj inak, aj v tomto mojom veku. Vek nie je prekážka, je super, že si tu s nami. Si práve, že veľkou motiváciou. Kedy sa chystáš na súťaž? Že vraj v máji a keď nie náhodou, tak na jeseň. Uh-huh. Máš niekoho, kto ťa vedie, alebo ideš všetko sama? V podstate sama. Za koho súťažíš? Súťažím za VP Combo Bodybuilding. Držím ti palce do ďalšej súťaže, nech sa ti darí a verím, že si všetky tieto informácie zužitkuješ v tvojej príprave. Určite áno, ďakujem pekne. Ďakujeme. Ahojte, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe. Moje meno je Michala Šormanová, za tým East Labs a predo mnou je... Henrieta Averis. Ahoj Henrieta, čo sa ti páčilo najviac na tomto kempe? Vieš čo, úplne všetko. Keďže v tejto sfére nemám žiadne skúsenosti, ani znalosti, ani som na pódiu nikdy nestala, takže úplne všetko bolo super. Chystáš sa na súťaž? Uvažujem niekedy v budúcnosti, rada. V budúcnosti znamená, že v priebehu roka, dvoch? V priebehu roka, ak sa podarí, lebo viem, aké mám nedostatky a viem, na čo môžem pilovať, takže uvidíme. Zúžitkuješ tieto informácie pri príprave? Áno, 100%. Čo konkrétne? Hlavne to pozovanie, tie nácviky, tie rotácie a takéto veci. Určite áno, teším sa ešte na cvičenie. Uh-huh. Bikiny už máš vybrané? Nie. To bude asi ako posledné. Podľa aktuálnej formy a podľa toho, aká farba sa mi bude práve v tej chvíli páčiť. Čo je podľa teba najťažšie, ako keď si nový, neskúsený človek pri príprave na súťaž? Hlavne asi ten stres, nech opadne. To je také, čo vlastne ťa brzdí vo všetkom. A potom nácvik toho pozovania, toho prechádzania sa vlastne po tom pódiu. To je... uh-huh. Nácvik chôdze, ten sme mali so Zuzkou Nišťákovou, výborná odborníčka, ďakujeme. Tak ti držím palce, nech sa ti darí, nech to piluješ, cvičíš a nech ten stres teda opadne. Držím palce. Ďakujem. Ďakujeme.